Predstav si svet bez dnešnej modernej Európy. Bez Nemecka, bez Francúzska, bez Talianska. Predstav si, že celý tento kontinent by stále patril jednej jedinej superveľmoci. Ak by Rímska ríša nikdy nepadla, naše životy by vyzerali úplne inak. A niektoré veci ťa budú poriadne šokovať. Rímska ríša bola najväčšia civilizácia starovekého sveta. V najväčšom rozkvete ovládala územie od Británie až po Blízky východ. Ale v 5. storočí sa západná časť ríše rozpadla a tým sa začal úplne nový príbeh Európy. No a dnes sa pozrieme na alternatívnu realitu. Čo by sa stalo, keby sa Rímska ríša nikdy nerozpadla? Ak by Rím prežil, dnešná Európa by nebola rozdelená na desiatky štátov. Neexistovalo by Nemecko, Francúzsko, Španielsko ani Taliansko. Namiesto toho by existovali rímske provincie. Provincia Gália, Germánia, Hispánia. Nie Európska únia, ale imperiálna Rímska únia. Centrálna vláda v Ríme alebo v Konštantínopole by kontrolovala celý kontinent. Toto všetko by malo za následok následovné veci. Menej vnútorných vojen a oveľa silnejšiu centralizovanú moc. Ak by Rím prežil, pravdepodobne by sme dnes nehovorili po slovensky, nemecky, dokonca ani anglicky. Každý jeden človek by hovoril po latinsky. Latinčina by bola oficiálny jazyk administratívy, ale aj obchodu. Dokonca aj v Amerike by sa pravdepodobne hovorilo po latinsky, ale o tom neskôr. Rímania boli inžinierskí géniovia. Mali stavebné materiály, ktoré vydržali 2000 rokov, pokročilé kanalizácie, mosty, akvadukty a takmer dokonalú sieť obchodných ciest. Problém bol, že po páde ríše sa veľa technológií stratilo. Ale ak by Rím prežil, technologický vývoj by sa nikdy nezastavil. To znamená párne stroje už v roku 1000, mechanické počítače v 15. storočí, jednoducho celá priemyselná revolúcia by sa začala o takmer 1000 rokov skôr. Kresťanstvo by bolo tiež trošku odlišné. Cirkev by pravdepodobne nikdy nezískala takú obrovskú politickú moc, ako mala v minulosti. Neboli by stredoveké náboženské vojny, ani žiadna cenzúra vedy, ako tomu bolo v stredoveku. Štát by mal oveľa väčšiu kontrolu nad dianím než cirkev. Vďaka tomu by nikdy neexistovalo obdobie, ktoré poznáme ako doba temna. Teraz si predstav toto. Rímske lode, ktoré preplávali Atlantik. Nie Španieli, nie Portugalci, ale rímske légie. Namiesto New Yorku by sme mali kolóniu Nový Rím, namiesto Washingtonu Imperial Capitolum, latinčina by sa stala oficiálnym jazykom v Amerike. A to by spravilo z Ríma prvú skutočnú globálnu superveľmoc. Ako by vyzeral náš bežný deň? Mimo iného by si mal rímske občianstvo, provinčné registrácie, ale aj povinnú službu štátu. Určite by si dnes nehovoril, že si Slovák, ale že si občan provincie Panónia. Rímske právo by určovalo manželstva, dane, dedičstva, podnikanie, ale to by pravdepodobne nebol až taký veľký problém, keďže veľa moderných zákonov už dnes vychádza práve z rímskeho práva. Ale určite by to všetko nebolo bezchybné. Jedna obrovská ríša znamená silnú propagandu, cenzúru, autoritárskú kontrolu a celkovo menej demokracie. Sloboda slova by mohla vyzerať úplne inak. Takže, čo keby sa rímska ríša nikdy nerozpadla? Možno by sme mali pokročilejšiu technológiu, jednotný svet a menej vojen, no pravdepodobne by sme za to zaplatili svojou slobodou. Takže chcel by si žiť v modernej rímskej ríši, alebo radšej ostaneš pri tom našom chaotickom, ale za to slobodnom svete? Tu by bolo na dnes odo mňa všetko. Moje meno je Perín a my sa vidíme pri ďalšom videu.